Čaute, som tu znova, konečne sme dali tú ťažkú misiu a máme, neviem čo, ale nejakú misiu. Pořád potřebujeme jeho svědectví. Dohlédni na to, aby se mu nic vážného nestalo, ale zastav ho. Dobre, prvýkrát povedali, čo máme spraviť. Dojsť pred neho, zastaviť ho a nemáme mu nič spôsobiť, žiadne zranenie, alebo iba trošku. To mám rád, keď to takto povedia a nepovedia tam žiadne zastav tých hypisákov a konečne. Dobře, teď je řada na tobě. Neviem, či ich má zničiť, alebo zastaviť, alebo predbehnúť. Trošku to laglo pred chvíľou. Niekedy sa pýtajú, prečo používam bandicam a nepoužívam fraps, som to náhodou nepovedal, neviem teraz. To byl vážně dobrý nápad. Tak videá cez bandicam zaberajú niekoľkonásobne menej ako videá cez fraps. Takže preto asi. Dobre, toto bude také krátke video. Ďakujem, že ste si pozreli toto video, prešli sme ďalšiu úroveň. Čaute.